Či bude koniec sveta? Podľa mňa áno, ale kedy to neviem. Raz bude, ale veľmi, veľmi dávno, takže neviem povedať kedy. Myslím, že bude koniec sveta tak skoro, aspoň ja sa ho nedožijem určite. Takže neverím nejakým otoskám, proste odpovedám, že 12.12. bude koniec sveta, si myslím, že je to hlúposť. Tak na túto otázku ja neviem odpovedať, ale podľa Svätého písma by mal byť koniec sveta, ale kedy príde a tak ďalej, to ja neviem. Na to neviem odpovedať. No, ja som už naznačil, neverím, že bude, že svet vyrieši problémy, ktoré by mohli viesť k zániku života na Zemi. A ak život zanikne, tak iba zo Zeme. Tak ja dúfam, že nebude a dúfam, že s tými koncami sveta to bude tak, ako s tými už mnohými avizovanými v minulosti, lebo už sme ich tu mali niekoľko a zatiaľ toto chvála Bohu funguje. Môj koniec sveta bude, keď ja zomriem, a koniec sveta ako takého neviem. To je len Pán Boh. Tak bude koniec sveta, lebo v Biblii je to napísané a nevieme kedy, lebo je napísané, že nie je určitá doba ani nič, takže musíme byť stále pripravení. Tak sú ľudia, ktorí veria tomu, že to bude veľmi skoro. Ja si myslím, že ten čas to ukazuje, že ten koniec je blízko, ale ja by som tiež chcela byť pripravená, že to môže byť kľudne aj dnes alebo zajtra. Neviem, kedy to bude. Ja si myslím to, že skutočne žijeme v čase konca a Pán Ježiš Kristus vie jediný, kedy bude koniec sveta za jeho príchodu. Niekedy určite. Dúfam, že je to ďaleko. My sa toho ale nedožijeme. No, z vedeckého hľadiska si myslím, že koniec sveta určite bude. To, že kedy, tak toho sa zatiaľ nebojím, v tomto živote ho určite nezažijem a či v budúcom to teda neviem. No ako raz to musí dojsť, ale zase nedôverujem moc, čo býva pomaly každý druhý rok, že vedci hovoria, že má prísť koniec sveta najbližšie, myslím, že 2012 teraz. Nemyslím si, že teraz niekedy by mal. Určite bude, ale kedy to sa nedá predpovedať. Však viete, tie pokusy, ten vesmír, však to oteplovanie, to není normálne, áno? Však viete, že ľadovce sa topia. Verím tomu, že druhý koniec sveta my nemáme predstavu, kedy bude ani žiaden človek na tejto zemi. Vie to len Pán Boh a ja chcem trpezlivo čakať na to, kedy rozhodne. A či sa toho dožijem alebo nedožijem, chcem byť s ním. Ja si myslím, že 2011, pretože sú nás tedy majstrovstvá hokeja. Tak raz určite aj podľa fyzikov a astrofyzikov, raz naša Zem proste dojde ku kolapsu a neviem čomu všetkému, tak nebudeme tu navždy. Tak čo ja viem, kedy bude dojde koniec sveta? Niekedy. Neviem. Ani neviem, či chcem vedieť. 2011. Myslím si. Bude 100%. A to môžeme aj potvrdiť, podpísať, že bude. A to nebude. Ne. Kedy? Jako datum přesně nevím, ale určitě bude, no. Já myslím, že se sami pozabijíme.